Dobré ránko, drahuškovia, tak to som vás už dlho nenazvala. Dobré ráno, ja si dávam práve čajík, je 7 hodín a za pár minút odchádzame z domu, ňufím a vezie na stanicu, hoci som mu povedala, že nemusí, ale taký je zlatý, že ide. Ale aj dobre, lebo ho chcem poprosiť, aby v Kaufe, nie, v Lidli kúpil babám niečo jesť, lebo teraz dneska nestihnem im rozmraziť ani dať papať a dneska to bude taká rýchlovka s nimi. Takže aby neboli hladné a ja utekám do Bratislavca a utekám za mamou, pretože ona má dneska kurz a ja na ňo idem, lebo ja ho ešte nemám, nebol ešte čas, nebola ešte príležitosť, tak dneska idem a som na to teda zvedavá. Čau. Čau. Zvládneš to? No a čo by nie. Čiže dneska stávam o 7 a to máš dobre, o 4 hodiny dlhšie, ako keď idem do hrubu. Dobre, ale mal si si ešte dlhšie poskúť. Ja sa vrátim, ja sa ešte poskúť. Pôjdeš? Dobre, dobre. Neboj sa ty nič! A vieš, jak som dneska vstala? Že som nemala problém, hneď som sa zobudila. Jak? Bo sa mi snívalo o Saifovi. A Saifa sedel na nejakej stoličke a hovorí mi, Adi, nesmieš mať zlozvyky. To mi povedal. A ja hovorím, som odporila tie oči, hovorím, dobre, tak nebudem mať. A hneď som sa postavila. Nie, že si zase láhneš, vieš, keď ti vypne budík. Saifa, díky. No. Čau. A čajk ti chutil? Hej. Dobre. Idem dole už. Tak idem aj ja. Tak poď. Čau. Čau. Ja idem na taký kurz, prosím vás, pekne. Ja, na kurz? Na kurz. No teda. Poďte se mnou. Nemôžeme, ja jazdím. Tak, jazdite. Do počutia. Do po. Opatruj sa. Vy taky. Čau. Priateľka, je 9:12, 13. O pol začíname, takže stíham to, už len toto prejdem cez cestu a hneď som tam. Hrozné, že človek musí stávať 6:30, aby sa dotrepel niekam na pol desiatu z tamtej diery. To je hrozné. Ale našťastie cesta bola dobrá. Vo vlaku bolo príjemne, v pohode. A nemusela som sa trepať našťastie ešte aj dole na stanicu, lebo to by bolo úplne hrozné. Takže týmto ďakujem ňufimu, že ma odviezol. Nechcela som, aby ma viezol, ale dobre mi to padlo. Ďakujem. A teraz už idem prejsť cez cestu, takže vidíme sa za chvíľočku už aj s mamou. Ahojec, už idem. Vraj je to na druhom poschodí, tak som zvedavá, ako to dopadne a koľko tam bude ľudí. Malo by nás byť 6, tak uvidím, či to aj tak vyjde. Nebudete čítať, budete to používať. Spána mi, pozdravím. Budete doma. Ahoj. Ahojte. Vítam vás všetkých na kurze Access Consciousness Bars. Access Consciousness Bars je na Slovensku aj v niektorých iných krajinách úplne nová technika, práca s energiami. Ja by som sa vám chcela predstaviť. Ja som Marta Eder. Žijem tu na Slovensku aj v Rakúsku. Pracujem s energiami už niekoľko rokov. Access Consciousness sa venujem 4. rok. Začala som takisto ako aj vy s prvým kurzom BARS v Rakúsku. Tento kurz bol pre mňa fenomenálny. Pani Martula. Máme predstavočku. Tak ako sa páči? Dobre, ide sa teraz na tie lehátka? Áno. Dobre. Teraz vás tu spárim. Mama tu prichystala také pohosteničko a ja som donesla aj z tej štrúdle, čo som robila, tak možno si niekto dá. Kto to robil na takom štrúdle? Teraz som sa tu schovala na vecko, lebo nechcem ich tam rušiť. Dneska bude asi krátky vlog, lebo ja tu nechcem teraz natáčať, pretože tu ľudia samozrejme došli na kurz a nie, aby som ich tu natáčala do vlogu. Takže nechcem ich s tým otravovať, ale je to tu zatiaľ úplne super, ľudia sú veľmi milí. Ako ste mohli vidieť, pred chvíľou boli sme na obede, dali sme si polievku, na ktorú sme čakali asi 40 minút, ale nakoniec bola celkom fajn.
A objednali sme si také pizza štangle, ktorým až tak veľmi nechutili, neboli to slané, ani dressing nebol moc slaný, celé to bolo také. Ale zasytili sme sa, to je hlavné, a teraz ideme na druhú časť. Ešte si ideme zopakovať to, čo sme sa vlastne doteraz naučili, aby sme sa nám to dostalo do prstov, do ruk. A potom vlastne, keď skončí kurz, tak pôjdem pomôcť mame spolu s môjim bratom, lebo aj on je tu. Tak pôjdeme mame pomôcť ponosiť veci a potom vlastne pôjdem na vlak. No, dobré ráno. To som si ešte pospal od... Och, no dobre, Sophie, servus. Fuj, To som si ešte pospal od 10. do teraz do 1. Ešte sa mi žiadalo. Ráno som si pozrel Káčerovo v telke po asi 13 rokoch a celkom ma to bavilo a potom na mňa došiel takýto útlom, že som si išiel lahnúť. No áno, s tebou, presne. S tebou som si išiel lahnúť. Hej. Lola tu teraz cupitá, tak ma zobudila. Niekde v kuchyni hľada asi nejakú papu. A idem sa naobedovať, idem si zohriať, bulgurík a dám aj dievča tam papať. Fú, ľudia, to je neuveriteľné. Po troch týždňoch neustáleho súmraku a zamračenia a sichravosti dnes vyšlo slnko a vyzerá to teda parádne. To je taká škoda, že akurát dnes musím mať nočnú a dubie preč. Pretože v takomto slnku úplne sa žiada niekam vybehnúť, aspoň na nejakú prechádzku do mesta, držať sa za ruky. Ech, škoda. O, bulgur mi tam horí. Ty čo si tu našla zase? Sofa, buď tu hodná, nerob žiadne vylomeniny a počkaj tu na Andrejku, kým príde, hej? Žiadne hlúposti. Čau. Odchádzam na nočnú, Sofi. Musíte to tu zvládnuť teraz same. No, už aby si zdrhol ty. Chcela by som sa vám poďakovať za vašu účasť, že ste si vybrali a rozhodli sa prísť na tento kurz. Veľmi som šťastná, že ste tu a dúfam, že budete pokračovať vo vašom menení sa, že sa vám bude v živote dariť, že budete môcť zmeniť všetko, čo vy chcete zmeniť. A nemusíte cvákať, stačí len podržať, lebo zapla som natáčanie. Aha. Takže kde mám ísť? Takže takisto som veľmi rada, že tu mám svoju dcéru. Konečne sa rozhodla, je to jej výber. V tom čase, v ktorom malo prísť. Takže Andrejka, ďakujem, že si teda sa rozhodla. A dúfam, že budeš pokračovať ďalej. No, kurz sa skončil. Aspoň niečo z toho ste videli. Fakt som tam nechcela natáčať, lebo s ľuďmi je to tak, viete, no. Nechcú byť na kamere a hanbia sa, necítia sa úplne vo svojej koži. Tak som aspoň rada, že súhlasili s fotkami, ktoré si vlastne dá mama na svoju stránku, tam si to potom môžu stiahnuť. A aspoň ten záver, kde som dostala vlastne certifikát, tak aspoň ten je hádam natočený, lebo dúfam, že pani, ktorej som to dala do ruky, že niečo nezmačkla, že sa to natočilo vôbec. No a ja tu teraz ťahám kufor. Tam mám ešte nejaké veci, lebo nezmestilo sa to všetko do auta. Našťastie sme boli iba kúsok od jej domu, takže ja tu takých 5 minút sa prejdem a odnesiem jeho pred dom a potom pôjdem domov. Už sa aj teším, lebo som unavená po celom dni. Ale musím povedať, že to ubehlo v podstate úplne rýchlo. Ani sme sa nenazdali a bolo 6 hodín. Pozrite, takéto kreslo doniesla mama z druhého bytu, že ti ho nechcem k nám, pretože potrebujeme kreslo. Ale akože bolo by OK, bolo by fajn, ja sa tam zmestím. Ono teraz vyzerá celkom veľko, ale keď som na ňom sedela, tak mi bolo jasné, že Marek by sa tam asi len veľmi ťažko zmestil. Ako tu ešte je celkom veľká tá plocha, ale tuto na bokoch by bol trošku asi problém. Takže asi ho necháme mame a my predsa len pozrieme nejaké väčšejšie.
Už som sa ocitla konečne doma. Videli ste, ako sa babi tešili. Sofa sa hrozne teší, keď sa vrátim domov. To je jedno, či som preč 2 minúty tuto dole iba vo večierke, alebo idem preč na 5 hodín. Ako to vyšlo akurát dnes. Som rada, že to vyšlo aspoň tak, že bol si mi Marek do tej 4. A potom vlastne boli samé, akým som došla domov, ale že teda neboli dlhšie samé. Chcela by som sa aj veľmi Marekovi poďakovať za to, že mi tu nechal čokoládu z Lidla. Mám nejaký jemne depresívny stav teraz večer a hoci sa teraz takto ako usmievam, ale vnútorne sa cítim dosť biedne a ja som si trošku porevčala. A neviem, no je to strašne zvláštne, lebo celý deň bol ako super. A na večer mi došla do mňa nejaká chmúra a úplne ma takto akože mi pokazila večer, no. Premýšľam nad rôznymi rozhodnutiami, ako bude pokračovať môj život. A je to také náročné obdobie pre mňa. Tak pevne verím, že dneska si to už sebe nejak utriedím a uhádžem. Som ale strašne rada za tento dnešný deň, že sme boli na tom kurze, lebo mama je šikovnica, všetko vysvetlila. Myslím si, ja osobne, že sa do toho ľudia aj hneď dostali, pretože tam ona tých ľudí vždycky tak porozdeľuje, že vlastne nie ste napríklad známi spolu, že bola som tam ja aj brat, bola tam aj Helenka, naša rodina známa a nedala nás dokopy, pretože možno aj si myslel, že by to mohlo byť kontraproduktívne, takže ona dáva vždycky k sebe ľudí, ktorí nemajú k sebe až tak blízko, rodine alebo nejak inak. Myslím si, že je to aj veľmi dobré rozhodnutie, pretože vlastne ja som mala partnerku, jednu slečnu, potom jednu pani a keď som bola s tou slečnou, tak som úplne cítila, ako sa jej zahrievali ruky, ako tá energia naozaj prudila, aj som tam zaspala vlastne pri tej terapii, takže si myslím, že možno keby tam bol niekto ako rodinný príslušník na tom začiatku, keď sa to človek učí, tak si ten človek nebude až tak dôverovať, si ja teda myslím. A že vlastne, že neviem, no, že sa tomu tak nejak viac otvorí, si ja myslím. Ale tak môže to pôsobiť na každého nejak inak. Každopádne som veľmi ráda za to, aj ostatní si to pochvalovali. Fakt to funguje, lebo vlastne ja to tým chcem povedať, že mohla by som povedať, že možno to funguje len na mamu, alebo na tú nádu, alebo na niekoho, ale ja som tú slečnu vôbec nepoznala. A fakt dala mi tam tie ruky a v priebehu pár sekúnd sa neskutočne zahriali a úplne som cítila nie až takú intenzitu ako napríklad od mami, ale to určite súvisí aj s tým praktizovaním, že časom človek do toho viac dojde a viac sa uvoľní, viac sa to naučí prijímať a tak ďalej. Ale naozaj to tam bolo, aj keď vlastne tá slečna predtým absolútne s tým nemala čo dočinenia, tak za ten jeden deň sa do toho super dostala a išlo to. Takže som rada a dúfam, že časom to bude vedieť viac a viac ľudí, pretože je to naozaj veľmi nápomocná technika, ktorá môže pomôcť mnohým, ale môže pomôcť aj celkovo, povedzme, ľudstvu, lebo ľudia sú hrozne zablokovaní, hrozne nešťastní. Samozrejme, to platí aj na nás, hej? Tie bloky staré z výchovy a zo starých tých čias sa ťažko odstraňujú, ale dá sa to a ak sa tomu človek naozaj venuje a naozaj to chce, tak sa to dá. Len proste treba sa tomu venovať. A je to super teraz aj, lebo mama vlastne hovorila to, že bude z času na čas robiť aj výmeny týchto energií, čo je úplne super, pretože ak už ste v tom, ak už máte tú zručnosť, už viete ako na to, ale napríklad nemáte nikoho z blízkych, kto by to vedel, tak môžete sa takto stretávať medzi sebou a tam si proste vymieňať tie energie, čo je podľa mňa úplne super. No, je to presne tak, ako som predpokladal. Tej roboty nie je vôbec veľa. Dobrý večer. Dobré ránko, Aslanko. Servus, ty si veľký. Čiže aspoň sa mi teda podarí
aspoň sa mi teda podarí otestovať baterku na iPhone 7, či to prežije túto nočnú. A musím povedať, že zatiaľ sa darí veľmi dobre, pretože teraz je asi pol štvrtej a ešte máme polovicu vlastne kapacity baterky pred sebou. A to som na tom telefóne teraz akože dosť často, pretože je tu trošku nuda, no. Takže musím povedať, že si vedie pomerne takisto ako SEčko, ktoré má svojou kapacitou baterky a výdržou veľmi prekvapilo. A som rád, že sedmička teda bude na tom asi veľmi podobne. Že teda tú nočnú prežije. No. A týmto konštatovaním sa ja s vami dnes lúčim. A vidíme sa samozrejme opäť zajtra. Naši drahí priatelia, ďakujeme, že s nami prežívate naše dni a tešíme sa na vás aj zajtra. Čaute.